video z Minecraftu a sme tu a udialo sa docela dosť zmien. Poďte sa na to pozrieť so mnou. Takže ako prvé tu môžeme vidieť, že XD Chaos si dal všetky veci preč a dal si to všetko sem, vidím, že tu hral a všimol som si tak, môžete vidieť, že sa tadiaľ tu dá dostať k nemu do domu. Ako nechcem nič hovoriť, ale do prdele bol zahlas. A to je smiech, ten akože to bol úplne skibidý smiech. A neviem, prečo som to povedal, lepšie máte z toho. Dík. Je to dobrý nápad, mám nápad, že ho vytrolíme. Tu kopírovalo do mňa, to som ja nerobil, to mi odkopíroval, toto si zoberiem a potom mi ukradol. Iha. Toto je ukradol, aj to som mal polku. Čarol, šmejt. No, asi tady na to nepôjdem, ale ešte vám niečo ukážem. Je tu múzeum. Toto tu bolo ako prvé. No, a keď sa pozrite, tak zistíte, že to ešte nemá dvere, lebo som lenivý. No tak, môžeme ísť sem dole a nájdeme sa v tajnej miestnosti, ktorá sa nachádza veľmi blízko, ale že veľmi blízko, viete sa čomu. Áno, a tu sa dostaneme do starej bejsky, ktorá ako môžete vidieť je na predaj. A dom, to je na toto predám 2 izby. Dome, v tomto dome predám 2 izby, lebo to už nepotrebujem. Tu mám postiel, čestku s vecami, ktoré sú moje. A môžeme sa vyspať, ak máme deň. A ja myslím, že sa môžeme ísť pozrieť ešte na hore, čo sa také zmenilo. Hore, tu som proste mal dobrá veci, tu som zastával, lebo bola noc, tak som to potreboval všetko zastávať, no. Čo už. No, poďme sem, vidíte, že farba už nám vyrástla, to som omylom zničil. Zasadím to rovno späť, nech to mám také pekné tú farbu. Lebo ja to chcem na taký štýl, že to bude, až keď bude potreba, tak to všetko dám preč, lebo to chce také celé zaplnené. Tu je naša farba na stromy, teraz dlho nikto nehral, väčšou som ju. Takže tu nič není. Potom je tu náš ten dom, môj dom, ktorý je zastavený hlinou. Takto ten dom ešte bude mať druhé poschodie, bude väčší. On to podľa mňa Chaos spravil zbytočne vysoké. Lebo to tak vysoké nepotrebuje, nemá tu niečo, nemám, škoda. On to zbytočne tak vysoké nepotrebuje. Neviem, možno plánuje druhé poschodie, netuším. Takto jediný, kto má prístup k tomuto serveru som ja. Lebo je to taký malý, tak som mám iba prístup ja, lebo on proste dokáže so serverom hocičo, hej. A ty máš výhodu, ty si bližšie. On môže sa dať do výšky, ale... Dobre, tu asi to radšej zničme. Na čo som to sa vlastne dával? A sme alive. Dobre, dám si nejaké healy, lebo akože hodili by sa. Ja mňa napadlo, že hneď tam mal byť múzeum, ale asi spravím múzeum tu. Lebo toto by sa tu asi viacej hodilo. Tu mám aj Vaňu. To je v cene k tomuto. Toto je jeho blízka. A ešte viete, že tu je tá tajná miestnosť. Či ona je tu? Ne. Neviem ešte, čo s ňou plánujem, ale niečo s ňou spravím, lebo nenechám ju len tak. Všetci o nej vedia. No neviem, či o nej vlastne Chaos vie, ale verím, že áno. Čo tu ešte také vám môžem poukázať? Čo plánujem, vám teraz poviem. Plánujem, to taký pár dva vlastne. Plánujem tu ešte dať veci jednoducho, že toto zmením a spravím to proste krajšie, lebo toto je fakt ako, sorry, toto je odporné, jak to je teraz. Nebudem sa vyjadrovať. Jak to teraz je hrozné, takže... Rýchlo zastávať všetko. Všetko. Ja neznášam creeperov. A hlavne, keď mám 1,5 HP. Je tu furt môže zojerať na full damage. Čiže mám vatrbaky, to viem to ešte. Jo, jak tak, hej. No.
toto by bolo asi pre dnešné video všetko. Ešte vidím, že ani neviem, že mám luk. To je asi skeletora. Pozrieť, či nemám kosti. Je pozrieť ešte chaosový, on určite má. A ten servery je vidieť, že to je lacnejšie už trošku. Nemá tu... Ale ja mám! Odkedy? Som zase zabudol toho vlastne toho oného. Tu má one toto. To mám aj ja, jedno som ukradol, ale neviem, kam už som to ani dal. To som samozrejme ukradol. Tuto chce farbu, to odo mňa kopíruje, takže mu to všetko to zničím. Tak, kámo, budem nervy. A to by bolo asi všetko. Nezabudnite hodiť like a odber aj na môj druhý kanál. A čau, ešte to zastávam. Čau.